Spoločnosť Amazon pohrozila svojim vodičom, aby počas rozvozovej služby v dodávkach necíkali do plastových fliaž, lebo inak môžu byť prepustení. Zamestnancom sa to nepáči, tvrdia, že vykonávanie potreby do fľašky je síce nešťastné, ale kvôli extrémnemu časovému tlaku niekedy nevyhnutné. Firma však trvá na svojom, o čom svedčia slova jednej zo zamestnankýň Pauli. Pokiaľ kontrola nájde vo vozidle fľašu s močom, dostanete padáka. Ja sama používam túto pomôcku pre močenie, inak sa nedá, mechúr nepustí. No tak my ženy máme problém, to Eňa uznáš, my sa nemôžeme len tak ľahko vymočiť. Ja to nerobievam, tak neviem, či budeš lepšie vedieť. Vymočiť do plastovej fľaši. Do fľašky. Ty sa môžeš do fľašky vymočiť, ja ťažšie. To musíš uznať. No, neviem, vieš, keď je úzke hrdlo, neviem. No. Otázka je o to. Známa, jedna známa mojej mamy bývala v takej chalupe, kde nebolo ani WC a aj kúrila v kachliach, nemala inú možnosť. A večer z tých kachlí povyberala žeravý popol, uhlíky hodila do kýbla, vyniesla do pitvora, vyčistila takto pec. A o malú chvíľu jej prišlo treba ísť močiť. Zabudla na to, že tam dala ten popol žeravý, sadla si na ten kýbel a katastrofa v Notre Dame bola proti tomu. Šuvix! Tak je, že tá spoločnosť je veľmi známa tým, že naozaj ide na hranu, čo od tých svojich ľudí chce. Jeff Bezos založil a všetci ho tam v tej firme majú veľmi, ale veľmi radi, pretože vymyslieť, že nemáš ani 5 minút na to, aby si sa vycíkal, ale keď sa vycíkaš do fľaše, tak budeš potrestaný. To musíte uznať, že to je nápad geniálny a hodný najbohatšieho človeka na Zemi. No a tento Bezos dal si zostrojiť raketu, pretože keď už je niekto multimilionár, tak chce lietať do vesmíru. No a keď tá raketa vyletela, tak si mnohí všimli, že až nápadne sa podobá na mužský pohlavný úd. A ten konštruktér dostal tisíce ďakovných dopisov od zamestnancov Bezosových, ktorí mu písali, ďakujeme, neveríme, že to bola náhoda. Vždy, keď tú raketu vidíme, vybavíme si, koho je tá raketa. Ja by som si dovolil niekoľko naozaj veľmi stručných poznámok, lebo to končí, inak sa nedá, mechúr nepustí. No keď nepustí, je dober, keď pustí, je dober. To nemá logiku. Nie? A potom tu je jasne napísané, aby necíkali do plastových fliaž. Do skla treba cíkať. Však plasty zamorujú prostredie. Do skla. A tak vznikli mimochodom aj vajcia do skla, ale už nebudeme.